Ľudské ruky, najstarší remeselný nástroj. Môžu byť jemné, silné, láskavé a hlavne tvorivé. Takéto ruky zachovávajú tradičné remeslá až dodnes. Príbeh týchto výrobkov z modrotlačov začína tam, keď sa ruky pani Dovalovej dotknú bieleho plátna. Plátno môže byť ľanové či bavlnené a pred samotným procesom zdobenia ho treba naškrobiť a vyžehliť. Rezervačnú zmes v príprave vzorovania modrotlače si pripravujem sama podľa tajného receptu, ktorý bol odjakživa tajomstvom každej modrotlačiarskej rodiny, a tak už mám aj ja ten svoj vlastný a tajný recept. Po nanesení papu na látku je potrebný nejaký čas. Minimálne týždeň treba čakať, aby pap dobre vyzrel a látka sa mohla farbiť. Takáto látka po zrení papu je pripravená k farbeniu, čo je niekoľkonásobné ponáranie do farbiacej zmesi kypy. Farbiacu zmes kypu pripravujem z prírodného indiga, čo je pigment z rastlinky indigovník, podľa tradičného receptu, a okrem indiga do tejto farbiacej zmesi ide zelená skalica a tiež vápno, ktorým sa upravuje pH. Samotné indigo nie je vo vode rozpustné. Preto pri príprave farbiacej zmesi je potrebné ho zmiešať s inými chemickými látkami a teda upraviť pH. V minulosti sa indigo dovážalo z Indie. Neskôr istý nemecký chemik prišiel na chemickú formulu indiga a dokázal ho vyrobiť synteticky, čím nahradil prírodný pigment. Samotné ponáranie môže trvať aj hodinu, každý ponor aj 10 minút. Po nafarbení je potrebné látku vyprať v kyslej vode, čo je približne 2% roztok kyseliny sírovej. Kyselina sírová odstráni pap a na miestach, ktoré prekrýval, ostanú biele vzory. Aby sa odstránili zvyšky kyseliny sírovej zo zafarbenej látky, musí sa dokonale vyprať v čistej vode. Potom už len vyžehliť. Ďakujem vám, pani Dovalová, a vašim úžasným rukám za tieto krásne výrobky. Ja teraz dokončím ich príbeh a potešia mňa aj moju rodinu. Všetky výrobky z modrotlače nájdete na regionálne pulty.sk, ako aj na sociálnych sieťach.